Takže čau vidíš a v tomto videu sme pri ďalšom FIFA 22 kontente počas seriá Team of the Season. Dneska tu máme štvrtok, čiže posledný deň počas Team of the Season seriá. Uvidíme, čo nám tu dneska vyjde. Včera nám samozrejme zabudli EA Sports vydať láskavo seriá Tots Pack, takže som dosť zvedavý, či nám ho vydajú. Každopádne určite sem šupni like, daj sem odber, zapni stokvácie pre jasného kontentu, blížime sa k Ultimate Team of the Season, vrcholí nám Tots promo a potom po Tots budeme mať tiež pár zaujímavých vecí, už som videl nejaké leaky a tak ďalej, takže možno zajtra alebo v sobotu vo videu vám to skúsim zhrnúť, že čo také by sme mohli mať po Team of the Season. Každopádne, vyzerá, že v Objectives nám nepribudlo nič nové, mám pocit, ale máme samozrejme novú sezónu, ľudia, máme novú sezónu na 42 dní, máme tu nejaké packy klasicky a hráčov už som videl v rýchlovke, myslím, že tu není nikto nejaký super. Linsen, štrudičkové skilly, trojdička Wickfoot, OK. Gibbs, Eločko, Angličan, OK. A Rossi, SDZ-ko z Argentíny, Liga Portugal. Čo sa mi hrozne nepáči, je, že tie karty za prvé nie sú neuveriteľné a za druhé sú z blbých lík. Hovorím, keby sú z týchto lík, ako to chcú spraviť, minulý rok, ak neviete, tak tu boli hráči aj 105 lík, tento rok žiadny tu není, 105 lík, čiže ak to chcú urobiť takto z iných lík, tak by som navrhoval do budúcej FIFA, aby tie karty urobili fakt, že super. Proste, aby tento Rossi nebol 88 rated, ale aby bol, vieš čo, kľudne môže byť 88 rated, nech nemáme ako keby free fodder od EA, až nejaký dobrý, ale proste nech mu dajú napríklad plus 5 na všetky staty. Čo by sa stalo? Vieš, reálne, čo by sa stalo proste? Rossi plus 5 na všetky staty, ako má teraz, bum. Aspoň bude trošku zaujímavý a ľudia si možno povedia, že vieš čo, fú, možno, že to stojí za vyskúšanie, možno ho skúsim nejako zakomponovať, ale stále bude ťažký na zakomponovanie do týmu, keďže je z blbej ligy. Čiže preto hovorím, že sezóna pre mňa v túto FIFA najviac mŕtva, ako kedy bola, lebo tí hráči nie sú 105 líg a zároveň nie sú dostatočne dobrí. Proste nikto z týchto hráčov na túto fázu hry je nejaký super. Linsen není dobrý, Rossi už není úplne super. A Gibbs je použiteľný, lebo je to krajný obranca a u nich nepotrebuješ nejaké super staty, ale tiež už máš oveľa viac lepších hráčov. Preto hovorím proste, ak chcú jej zostať pri tomto, nech aspoň tých hráčov fakt poriadne nabustia, nech fakt ako keby sú na takom leveli ako karty, ktoré vychádzajú v ten daný čas vo FIFA, alebo proste nech tam dajú hráčov 105 lík, tak ako to bolo vo FIFA 20, 21 a tak. No a za 30. level tu máme Ferratiho, stroličkové skry Wickfoot. Tá karta je proste priemerná, je OK, ale nič extra z blbej ligy a môžete si ich odemknúť najskôr až o nejaký mesiac. Knockhart, to isté 4-4, skry Wickfoot. Čo by sa napríklad stalo, keby mu dali 5-5? Jo, prečo mu nedáte proste 5-5? Why not? Doslova, čo by sa stalo? Aj tak by to nebola nejaká mega karta, ale bolo by to cool, aspoň by to malo trošku manečký zmysel. Takto proste ďalší dobrý francúzsky krídelník, ale až o mesiac si ho odomkneš. Diaby napríklad z marketu, ktorý stojí, ja neviem, už možno aj 100 kam, možno aj menej, je proste lepší, hej, napríklad. A tento Marakas, tuším, tento vyzerá celkom pohodičke, 184 cm, dobrá rýchlosť, dobrá obrana, OK fyzická sila, tento je aspoň akože použiteľný v tejto fázi hry, lenže môžeš si ho odomknúť až o mesiac, čiže toľko k tomu. Proste tá sezóna nedáva zmysel. Že aj keby teraz si môžeš tie karty odomknúť, tak ani teraz nie sú nejaké, že prevratné, ale ty si môžeš odomknúť aj tak až o mesiac. Čiže není fakt pointa v sezóne. Dúfam, že budúcu FIFA to urobia nejak viac zaujímavo, viac interaktívne. Tá sezóna je doslova taký fodr pre mňa osobne celú FIFA. Dajte mi keď tak vedieť v komentároch, či súhlasíte, či nesúhlasíte. Ale tá sezóna proste celkovo, keď to môžem zhodnotiť za celú FIFA, je pre mňa fakt mŕtva. No nič, v živej sekcii dneska nám tu pribudlo niečo. Pribudol nám tu Team of the Season Moment Osimhen, toho som videl líknutého, máme ho tu. Oslavujúci jeho dva víťazné góly proti Verone v sezóne 2021-2022 U23, to z Moment SBC. Štrudičkové skry aj Wickfoot, 185 cm, super rýchlosť, super strelba, nič moc prihrávky, dobrý dribbling, dobrá fyzická sila, nemá bohužiaľ žiadne traity, takže podľa mňa to bude taký basic hrot, ak ma chápete, čo sa snažím povedať, proste nemá 5 vidičkové skry, nemá 5 vidičkov Wickfoot, není mega mršný, bude to taký basic hrot, proste nemá nič špeciálne na sebe, ale staty má veľmi solidné, myslím si, že s Marksman Hamstylom by to mohla byť stále veľmi zaujímavá karta, ak bude lacný, lebo samozrejme trošku ťažšie sa linkuje, keďže je z Neapolu a z Nigérie, jo, čiže dva segmenty, 84 s informom a tot s hráčom a 87.
To je asi možno trošku viac, ako by som bol ochotný za to dať. Pozrieme sa schválne na markete, že vlastne čo máš na hrote zo série A. Máme tu by the way nové Merky matchups, v ktorom nemáme TOTS token, ale máme tu 6 segmentov opäť, takže to celkom chválim. To robili tuším aj minulý týždeň, ak sa nemýlim poprvýkrát. Máme tu 6 segmentov, takže balíček zlatých hráčov, malý prvotinný balíček zlatých hráčov, prvotinný balíček hráčov Electrum, balíček zlatých smiešených hráčov, balíček zlatých hráčov Electrum a 35 kápek a za to všetko dostaneš 45 kápek. Takže to sa mi páči, že tie Merky matchups aspoň trošku osviežili, je tu toho viac, sú tam dobré peky. No a v tomto tu máme novú daily proste flash SBC, 11 zácnych, to neviem či stojí za to. Ako je to 50 kápek, takže maybe áno. Okrem toho je tu ešte niečo, čo pribudlo. Toto tu bolo, tuším, že? Je tu niečo nové? No neverím, ľudia, im sa podarilo vydať garantovaný seriál TOTS pack. Veľmi by ma zaujímalo, že či to urobili na schvál. To by ma fakt zaujímalo, že či proste to urobili na schvál ako keby, že proste tieto seriá peky vydali až teraz, alebo že či proste na to zabudli, nepriznali si to, nenapísali ohľadom toho nič na Twitter a až teraz to proste vydali deň na to. Jo. Takže to by ma zaujímalo, že či to proste bolo intentional, alebo proste nechtiac. Každopádne, toto je tuším ešte nová daily SBC, ak to chápem správne. Máme tu same separating 90 chemistry, malý balíček zlatých zácnych hráčov, to asi stojí za to. No a poďme sa ešte pozrieť na ten garantovaný pack, že čo za to budú chcieť. Snaď aspoň bude dobre nacenený, keď sme na neho toľko čakali. Poďme sa na neho pozrieť. A je to 86 s TOTS hráčom 45 chem. To neviem, koľko stojí v aktuálnom markete, každopádne asi to není úplne že zlé. Jo, myslím, že 85 už by bolo zase možno málo. Poďme sa schválne pozrieť na Footbin, že či to tu už máme vypočítané. Jo, 80 000 cca, to je podľa mňa fair. To je podľa mňa fair, 80 000 coinov, to znamená, že kto je pod hodnotu. Raz, dva, tri, tohto nerátam, 4, 5. 5 hráčov je takých, ktorých akože nechceš, samozrejme miňa chceš, takže iba 4. Takže je tu proste klasický pár hráčov, ktorých nechceš a ostatní sú nad hodnotu. Samozrejme budú oveľa väčšie šance získať napríklad Bremera ako nejakého kvadráda a tak ďalej, ale... Je to v pohode, akože je to v pohode nacenené, není to predražené, myslím si, že za ten risk to stojí, neprídeš oveľa, aj keď ti padne proste dajme tomu Bremer, tak prídeš kvázi ako keby o 50 000 hodnotu, není to hrôza, myslím si, že za risk to stojí, ja osobne sa to určite pokúsim potom spraviť. Takže vyzerá, že to je všetko k dnešnému kontentu, by the way, fixy nám už preview packy už sú fixnuté. Tie boli proste na chvíľku preč a teraz už sú fixnuté, promopeky už tiež fixli, pred chvíľkou tu boli nejak proste všetky promopeky, teraz už je to fixnuté, takže tak, poďme sa každopádne pozrieť na Footbin, ešte na toho Osimhena, zistíme koľko bude stáť a tak ďalej, čiže v rámci tohto tu Osimhen 175 000 coinov nám píše Footbin, je to presné ty vole? Asi aj áno kámo, 87 je vážne tak drahá, počkaj, to si musím overiť, 87 to bude fakt toľko kámo. To fakt bude stať, no joke, nejakých 160-170 000. To sa obávam, že není úplne ideálne. Ejo. To podľa mňa není úplne, že super. Oproti potom karte dostal čo? Dali mu nejaký weak food upgrade, alebo dačo? Dali mu skill move upgrade, takže to je nice. A dostal pekný balance boost, pekný composure boost, longshoty mu zlepšili, akože pobustili ho pekne, to sa musí nechať. Marksman chemstyle asi na neho, prípadne možno finisher dáva zmysel kvôli agility a balance. Jo, jedno z toho podľa mňa, finisher ešte engine na neho ľudia dávajú kvôli tomuto. Takže podľa mňa medzi finisherom a engineom by som sa rozhodoval. Možno ten engine, I don't know. Takže tak, je to solidný hrot, ale vravím, linky má trošku ťažšie. Neapol, máš tam Incineho, to je taký asi jediný solidný link. Máš tu Koulibalyho, takže keby to nejak dostaneš na EZ-ko, jo, vlastne vieš spraviť, no, keď si ho dáš na EZ-ko a potom Incine ho dáš vedľa neho, OK, maybe nejak tak, do 4-3-3 alebo dačo. Každopádne samozrejme trošku ťažšie sa linkuje. Ja si osobne myslím, že by stal na markete menej. Osobne si myslím, že keď... počkaj, Vlahoviča tu máme 200 000, no. Vlahovič stojí 200 000 coinov, je to 96 rated karta z Juventusu, čiže trošku možno lepšie linky by sa dalo povedať. Neviem, no, 4-4, podobné in-game staty, Osimhen neviem, či úplne stojí za tú cenu. Akože, keď si dáme na obidvoch engine, schválne pre porovnanie, tak čo sa viac oplatí? Akože Osimhen má viac in-game statov, ale má ich hlavne v obrane, jo. Schválne, pace rovnaká, dribbling horší, strely horšie, prihrávky lepšie, fyzická sila horšia. Čiže celkovo by som povedal, že je trošku horší ako Vlahovič, ale za stojí aj trošku menej. Osobne, vieš čo, takto by som to asi zhrnul.
Osimhen, podľa mňa keby ho nacenili za takých 130-140 tisíc, vtedy by to mohlo dávať zmysel. Inak by som asi odporúčal, keď potrebuješ hrota zo seria, asi by som si najprv kúpil radšej Vlahoviča, prípadne Immobileho, ten už je taký drahší samozrejme, alebo možno Berardiho skús dať nejako na hrot, to by som asi odporúčal, ak hľadáte hrota v série A. Ten Osimhen, vravím, keby bol trošku lacnejší, tak by to mohlo byť zaujímavé. Takto, není to zlá karta, ale myslím si, že bude taká dosť basic karta, niečo na spôsob toho Vlahoviča, hej, že nič špeciálne by som na ňom není. Takže osobne, keby hľadám seriá hrota, asi by som si radšej kúpil Vlahoviča. Takže to by bol asi taký môj finálny verdikt tejto SBCčke. No a okrem toho, Daily Flash SBC, neviem, či sa úplne oplatí. Tento Durantový pack by som osobne vyskúšal. Tento tu Daily SBC je v pohodičke, Osimhen je taký 50-50, vidíte, podľa mňa nič moc, tá cena mohla byť nižšia, Merky matchup sú fajn a toľko asi k dnešnému kontentu. Poďme sa ešte prejsť túto pozrieť, že nemáme nejaký nový loading screen, každopádne už včera sme si ukázali Ultimate Team of the Season, vieme to, ako bude fungovať a tak ďalej, jo, takže poďme sa kúknúť schválne do tohto, či náhodou nám tu aj EA niečo zaujímavé neukáže alebo dačo, ale vieme už ako vyzerá Ultimate Todd, už sme to včera ukazovali vo videu, ak si náhodou nevidel, takže zajtra o 19. sa vidíme pri Ultimate Team of the Season, uvidíme aký content nám počas toho vyjde, snad nejaké nabombené SBCčky a Objectives, minulú FIFU tuším bol Flashback Dembele, ak si dobre pamätám napríklad, takže teším sa na to, snad aspoň SBCčky a Objectives budú poriadné. A toľko asi k tomu. Blížime sa ku koncu Team of the Season, každopádne určite sem šupni odber, zapni subskrypciu, aby si neprišiel o ďalší podobný content, lebo aj v lete budeme pokračovať, keďže nás čaká nové promo a viacero prom vlastne počas leta, väčšinou býva nejaké letné promo, footies a ešte potom napríklad preseason, takže počas toho budeme samozrejme točiť videjka stále každý deň. Šupni sem by the way like určite pre viac podobného kontentu. Vidíme sa teda zajtra o 19. Čaute ľudia.